Pekný dobrý deň vám prajem. Pokračujeme v sérii našich bezplatných webinárov a tentoraz to bude o smernici NIS-2. Smernica NIS-2 je celoeurópskou legislatívou v oblasti kybernetickej bezpečnosti, ktorá poskytuje právne opatrenia na zvýšenie celkovej úrovne kybernetickej bezpečnosti v Európskej únii. A keďže Slovensko je súčasťou Európskej únie, naša legislatíva musí reagovať a transponovať nariadenia NIS-2 do zákona o kybernetickej bezpečnosti, čo sa aktuálne aj deje. Novela, ktorá sa práve pripravuje, by mala byť schválená niekedy do konca tohto roka a má priniesť do našej legislatívy práve princípy z Európskej smernice NIS-2. No a o tomto, a verím, že už aj o konkrétnom návrhu novely zákona, bude náš bezplatný webinár, na ktorý vás srdečne pozývam. V panelovke budeme diskutovať s Ivanom Makaturom, generálnym riaditeľom kompetenčného a certifikačného centra kybernetickej bezpečnosti, Michalom Ďorďom, partnerom pre expertné služby z spoločnosti Auditory IT, čo je člen skupiny Cilium, no a Jozefom Priesolom, manažérom kybernetickej bezpečnosti práve u nás v Slovanete. No a kedy? Bude to 22.5., čo je streda o 10. hodine. Nezabudnite sa registrovať dole pod týmto videom.